Ja ideš. A nie wiecie, co chodzi, no. Ja natačam. On se natača na video. No, može ísť. Čuješ nejaký bojový súbor. Ale ja kameru robím. Môžeš. Meniť spolu, natáčať sa. Hnízďatý čáp. To prochází do Vysecího zámku. Áno. To je šíp, či čo to je? Kde je piesnička? To nemá chybu, táto piesnička. To sa nedá. To sa nedá. To sú pekné piesničky. Anna. To všetko zapali. Evo, tam na počku listu. To teraz týka na taký. No len. Bee Gees. On už poza pásem, že to bytý. Zuby vybité. Ešte nevidíš, a to...